Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska sa pozrieme na razový uťahovák z rodiny Parkside Performance. Je to nový stroj s označením PDSSAP20B2. Má takisto 226 Nm krútiaci moment. Má brushless motor. Je o niečo menší ako minuloročná verzia. Vylepšené bolo hlavne upínanie nástrojov, ktoré sa vložením automaticky zaistí a musíme dopredu potiahnuť, aby sme ho odistili. Nevýhoda tej starej verzie bola v tom, že vlastne keď sme vrtali a udreli sme tým uzamykacím mechanizmom o ten materiál, tak vlastne vrták nám vypadol. Tu sa toto nedieje. Stroj má štandardné ovládanie, pravý ľavý smer a v strede uzamknutie tlačítka. Pribudla plus jedna predvoľba, v tej starej verzii boli 3, tu sú 4, 120, 150, 190 a 226. No, je tam trošku opozdenie to prvé, lebo keď spravíme napríklad toto, tak nám to nereaguje, ale keď to podržíme zhruba len na pol sekundy, tak stroj sa rozbehne. Je tam nejaká asi iná elektronika. Tu máme podsvietené vlastne tie predvoľby. Tu je jedno tlačítko, ktorým volíme vlastne silu. Je tam LED osvetlenie s opozdeným vypnutím, ja neviem, nejakých ale 6-7 sekúnd. Samozrejme, je to na X20V systém batérií. Toto sú ešte tie staré 4A batérie, ale zdá sa mi, že ten stroj takisto poskytuje dostatočný výkon. Nemusia byť na to len nové 4A batérie alebo 8A batérie. Stroj má pogumovanú ručku, drží sa dobre, je to spravené celkom ergonomicky. Je tu takýto hák na opasok, ktorý má vlastne aj funkciu otváraka na fľaše. Môžeme ho namotovať na jednu alebo na druhú stranu, takže vhodné pre praváka alebo laváka. Takisto tu sú nejaké prvky pogumované, aby sme trošku ten stroj ochránili, keď ho položíme niekde na betón alebo podobne. Skúsime niečo s tým strojom. Mám tu pripravených zo pár skrutiek. Tieto dve sú 6 mm, tieto dve sú 8 mm a toto je 10 mm. A začína sa to od 140, 180, tie osmičky sú 160 a 200 a tento by je 160 mm, 10 mm priemer skrutky. Mám samozrejme navolený najvyšší krútiaci moment. Na čo to trápiť? Tu sme mali tie šesky, teraz osmička, tam si musím vymeniť bit, ten je už Orksový. No, to išlo pekne. Super. A ešte skúsim dotiahnuť 10 mm skrutku. No, tam mi behla až neviem kde. Skúsime tiež lopatkové vrtáky 20 a 25 mm.
napríklad tu. No. To nám vlastne vrtalo do hĺbky až nejakých 1,5 cm. Teraz ten 25 mm. Na ruku bolo cítiť, že ide stadiaľ teplý vzduch. Samozrejme, stroj sa musí zahrievať. Čím väčšia zaťaž, tak tým sa viac zahrieva. Už sa začalo stmievať, tak ešte skúsim povoliť aspoň dva šroby na aute. Minulý rok som to zaťahoval ručne bez momentového kľúča, ktorý som nemal, tak skúsim aspoň dve. Čo je? No, stroj je zahriatý, tak neviem, či to hlavne je tým. Tak na druhý pokus skúsim ešte ďalšie dve skrutky, ktoré som zaťahoval bez krútiaceho momentu. Hneď zakrátko, ak stroj ochladol, tak sa už v pohode rozbehol. Mám maximálny krútiaci moment. No. No. Neviem, či akurát tento môj kus dobne. Chce sa rozbehnúť. Aha. No, skúsime. No. Či ešte mám toľko zahriaty, ale mám stlačené a nič. No, teraz ide. No. Dva razy ho. Vypnul. Držím a nič. Konečne sa mi podarilo povoliť skrutku na 120 Nm naspäť. No. Skúsim na maximálny krútiaci moment povoliť túto vrchnú. No. Thank you.
stroj vypína. Ktoré stále vypína. Nič, držím. Nič. Zarazí zarabka a nič. Batéria je skoro plná. No. To ma moc nepotešilo. Skrutky mám zaťahnuté na 120 Nm, mám tu maximálny krútiaci moment 226 Nm. Skúsim, stroj je celkom vychladený, teraz bola ale pol hodinu ešte vonku. No. Odlomilo mi druhý nastavec. Super. Našiel som ešte ďalší, už tretí vlastne nastavec. Skúsime. No. Raz vyplo, ale povolilo. Bolo to na 120 Nm. Tam na 120 aj vrátime. Potom si to momentovým kľúčom si to potom dám na poriadok, ako má byť. To zase 226 Nm. Podotýka, mám druhú baterku. Baterky sú naplno nabité. Aha. Ten tam mám tak trošku. No. No teraz ide, teraz nezastavuje. To som prekvapený. Skúsim túto baterku. Teraz zaťahnem všetky šrouby na... Teraz tam mám 112 Nm nastavených. Druhá baterka, tu som si označil modrou izolačkou. Ide aj tam. No, takže... Stroj bol asi zrejme prehriatý. A na tej najvyššej síle... Skúsim jeden šrov pokusne, dúfam, že to nezničím zaťahnuť. Na maxime a overím, že či tam je ten krútiaci moment. No. Tam už vypína. Skúsim dať druhú baterku. No. Skúsim tam dať najväčšiu. Krútiaci moment. To je ono. Na 210.
Ani necvakol. Správne sa kľúčom nemá povoľovať. Ešte by som chcel nakoniec vlastne skúsiť takéto najväčšie skrutky, aké mám. Sú to 8x300, 8x360 a mám tu 10x260. Vlastne, ako sa bude chovať ten skrutkovač na najvyššom krútiacom momente. Zas je rozdiel, hej, na tých kolesách, tam to bol tvrdý vlastne moment uťahovania, hej, a tu do toho dreva to je zase mäkký, hej. Takže si myslím, že to bude zvládať. Niečo som skúšal pred tým, keď na začiatku, jak som ho dostal, no skúsime. Tak začnem s tými 8x300. Jedu pekne. Aha, zostal mi tam torxový nástavec. No. Skúsim tie 360 mm dlhé. Popadá ze stola. No ešte stroj nevykazuje, že by sa nejak zahrieval. Musím tam dať ešte tieto 300-ky. Trošku je cítiť, že je vlažný. No. Aha. Teraz to rozberiem. Ako nejak na tom úderovom mechanizme, tam je cítiť teplo, ale na to motore nie. Prehodím nástavec na 17-kový a skúsime tieto. Tam už sa nám to asi bude zastavovať. A? Zastavenie. Druhé zastavenie. Tretie zastavenie. Batéria je plná.
No, ďalšie zastavenie. No, zase. Piatý krát zastavilo. Skúsime, aká tam je teplota. Škoda. -49 stupňov, 50 stupňov je na tom razovom mechanizme. -35, -34, -35 stupňov je na motore. -43, -41, -44. Tam niekde miestami to až na 49 prebehlo. Skúsim ho nejak celkom schladiť, dám tam novú baterku a jak sa bude chovať na tých desinách, skrutkách. Ešte chcem vyskúšať tieto 10 mm skrutky, 260 mm dĺžku. Stroj som nehal pri teplote 2 stupne vonku vychladnúť, tak skúsim, čo to urobí. Najvyšší krútiací moment 226 Nm. Prvýkrát dal jednu celú skrutku. Ten razový mechanizmus sa už zahrial, motor ešte nie. A prvé vypnutie. Takže stroj, ak sa začne zahrievať pri veľkej záťaži, tak to začína odopínať. No. Videli ste, že stroj skrutky do 8 mm do dreva zvláda aj takéto velikánske hoveda, ktoré sú 36 cm dlhé. Tie 10 mm, tie mu už nejdu tak dobre. Je to trošku spôsobené aj s tým, že vlastne tu je ten závit alebo tá šrobovica ťahaná vlastne na dlhšiu, väčšiu vzdialenosť. Tieto skrutky osmičkové majú vpredu také akoby závrtanie, takže to zase tá geometria šrobu lepšie prispieva
k ľahšiemu zatiahnutiu ako pri tejto skrutke. Na ďalšiu stranu zase drevo, ktoré som použil, bolo suché. V prípade doma, keď niečo robíme, tak jak to príde z gátru, tak sa to do pár dní hneď použije, alebo keď sa to používa na strechy, takže do toho čerstvejšieho dreva to ide ľahšie. Ale pri tej väčšej záťaži na tom najvyššom stupni 226 Nm sa ten stroj rýchlejšie zahrieva. No, teraz som pred chvíľou povyťahoval všetky tie skrutky z toho dreva. Má dosť vysokú teplotu. No, ten razový mechanizmus má teraz 44 stupňov a motor, ja neviem, 42, 43 mi to tam preskakovalo. Tá staršia verzia a jednotková bola síce dlhšia, ale ten motor bol väčší. V tejto verzii je ten motor zmenšený, ten razový mechanizmus je tam použitý skoro identický. To mi dokazuje aj to, že vlastne keď stroj bol studený a čo som už zase dneska skúšal, tak hneď mi Proxoin nástavec zlomil, čo jak som našiel ďalší, tak zlomil aj druhý, čo som mal šťastie, že vlastne som ešte našiel aj tretí. Takže ten rázový mechanizmus poskytuje sily habadej, len ten motor, je to vidieť, keď sa zahreje, tak už tá ochrana to odpája. No, takže tie veľké prúdy pri tom veľkom zaťažení rýchlo ohrejú ten motor a tá ochrana to vypína. Pri tej staršej verzii tam to nebolo. No. Je to tu citlivejšie, no, tak ten motor má asi trošku slabšie parametre, jak v tej staršej verzii. Ale cesto s tým strojom sa dá robiť do tých skrutiek M8, je to úplne v pohode. Ten tvrdý spoj pri tom vyššom zaťažení tiež celkom není to nejak. Ja som tento stroj bral taký ako univerzálny pre domáceho majstra, ktorý nechce mať tých strojov dookola neviem koľko, že s jedným zaskrutkuje aj väčšie skrutky do dreva a bonus, že s tým dokáže vymeniť aj kolesa na aute. Áno, dajú sa tie kolesa na aute vymeniť, ale ako sa to bude chovať, keď bude čo jem teplo, či sa ten mechanizmus vyššie zahreje, neviem. No, možno, že ešte, keď bude meniť kolesa, tak spravím k tomu video, že ako sa to chovalo, vlastne keď je trošku teplejšie, teraz vonku tie teploty sú není vysoké. Za mňa, no, Lidl mohol radšej zostať pri tej staršej verzii, aj keď bola trošku asi drahšia, ale nevadí. Alebo sa to vyrieši v novšej verzii, no, ten neprispelo to vlastne zmenšenie toho motoru. Ten motor je vlastne len 1/3 z toho stroja, no, čo je škoda. Nevadí, no. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.